Dnes sa budem baviť o naozaj silnej téme, a to o nespravodlivosti tohto sveta. A budeme sa rozprávať o tom, ako sa na túto vec pozerať a ako o sebe samých zmýšľať v tomto nespravodlivom svete, v ktorom žijeme. A to, že tento svet je naozaj nespravodlivý, nám dokazuje už kniha Kazateľ, ktorá nám v kapitoli 8, verši 14 hovorí: Sú spravodliví, ktorým sa vodí podľa skutkov bezbožníkov, a sú bezbožní, ktorým sa vodí podľa skutkov spravodlivých. Tu Biblia sama priznáva, že vlastne realita tohto sveta vyzerá častokrát obrátene. A takisto aj v knihe proroka Habakúka v 1. kapitole sa samotný prorok pýta Boha, že prečo vidí neprávosť, násilie, bezprávie a prečo spravodlivosť tých spravodlivých nevychádza na povrch. Čiže áno, tento svet je naozaj nespravodlivý a je plný zla. A prečo sa práve niekedy týmto zlým ľuďom darí? V Žalme 73 nám Asaf opisuje, že závidel pyšným, keď videl, ako sa vlastne tým bezbožným ľuďom darí. A naopak jemu ako spravodlivému, že on v tomto svete nevyzerá až taký bohatý, alebo že by sa mu až tak moc darilo. Hovorí, že v podstate tí nespravodliví a tí pyšní sú spokojní, netrpia a majú hojne a dostatok všetkého, čo potrebujú na život. Ale zatiaľ on, čo si zachovával čisté srdce pred Bohom a následoval Boha, trpel a mal v živote viac problémov. Ale následne, ako čítame neskôr v Žalme, keď došiel do Božej svätyne, tak pochopil, že pozeral sa na to nesprávne, lebo on videl, že on je síce spravodlivý pred Bohom, čiže on mal tie v nebi a pred Bohom tie bohatstva nahromadené a nie v tomto svete, že oni za to, že sa im darilo, neznamená, že Boh schvaľuje ich život a ich životný štýl. Čiže keď prišiel do Božieho chrámu, si uvedomil, že vlastne on je ten, ktorý je bohatý. To, že sa niekomu darí, neznamená, že je na správnej ceste, že má hojne všetkého, že nemá problémy, alebo že má všelijaké bohatstva v svete, neznamená, že je na správnej ceste a že Boh schvaľuje jeho životný štýl. A taktiež, keď niekto trpí alebo má problémy a má s niečím ťažkosti, neznamená, že keď má niekto problémy alebo ťažkosti v tomto svete, neznamená, že Pán Boh ho opustil, alebo neznamená, že Pán Boh neschvaľuje jeho spôsob života. Diabol môže vďaka tomuto dosť ľahko oklamať rôznych ľudí a niekedy žiaľ aj veriacich, keď ich vlastne zahrnie rôznymi týmito svetskými vecami a potom si ľudia myslia, že všetko je OK, že to Pán Boh ma požehnáva. No treba to rozlišovať a vážne skúmať, ako sme na tom, čo sa týka nielen týchto materiálnych a fyzických vecí, ale ako sme na tom aj duchovne a ako je na tom náš vzťah s Pánom Bohom. Lebo diabol môže človeka oklamať tým, čo vyzerá ako úspech, spokojnosť a super bezproblémový život práve tým, že ho zahrnie rôznymi takýmito klamlivými svetskými vecami. Biblia nehovorí, že každému, ktorému sa človeku v živote darí, že to automaticky zariadil diabol, to určite nie. Hovorí však jasne, že diabol klame a že môže použiť aj klam bohatstva a tejto spokojnosti na to, aby vlastne odviedol ľudí od Boha. Lebo tým dokáže zaslepovať a pokúšať. A Ježiš sám o diablovi hovorí, že je to klamár a otec lži. A v 2. liste Korinťanom nám hovorí Pavol o Bohu tohoto sveta, čo je vlastne diabol, ktorý zaslepil tieto mysle neveriacich, aby nevideli svetlo evanjelia. Lebo diabol je tým pánom tohto sveta, ale iba v tomto fyzickom. A nemá žiadnu moc nad Bohom. Takisto aj 1. Jánov list nám hovorí, že svet je spojený so žiadosťou tela, žiadosťou očí a pýchou života. Čiže môže sa stať, že človek vyhráva, môže mať peniaze, moc, slávu, sex, uznanie, kariéru a pocit, že vyhráva. A pritom môže byť vlastne duchovne stratený a jeho duchovný život a vzťah s Pánom Bohom úplne prázdny a nenaplnený. Úspech teda neznamená, že Boh schvaľuje náš život a náš životný štýl. A naopak ani nasledovanie Krista neznamená, že budeme mať ľahší život a neznamená, že nebudeme mať nejaké problémy a nejaké ťažkosti v našom živote. Napríklad 2. list Timotejovi, kapitola 3, verš 12 nám hovorí: A všetci, ktorí chcú podobne žiť v Kristovi Ježišovi, budú prenasledovaní. Nie možno, ale na 100%, čiže budú cítiť odpor z tohoto sveta. Čiže tí, ktorí chcú a žijú v Kristovi v tomto svete, budú čeliť odporu. Budú tam, v tej dobe to bolo prenasledovaní za svoju vieru, keď ich zabíjali, aj keď to sa už žiaľ v tejto dobe zase znova deje, ale budú cítiť odpor z strany tých svetských ľudí a z tých svetských postojov. Lebo tí svetskí ľudia nechápu a nepozerajú sa na tieto duchovné veci takto ako my veriaci. Takisto aj v Evangelium podľa Jána nám Ježiš hovorí, že na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Čiže aj keď skrze všetky tieto problémy a starosti, máme sa pozerať Pána Boha a veriť, že On nám pomôže ich prekonať. Čiže nebudeme prekvapení, keď máme možno viac problémov a starosti v živote ako niekto, kto sa zdá, že síce je neveriaci a že má všetko v poriadku a za to tí spravodliví trpia viac. A
A možno má veriaci niekedy ťažší život ako ten, ktorý je neveriaci. A to neznamená, že Pán Boh sa od nás odvrátil, ale že nás zabudol. Ale môže to znamenať práve to, že nechce kráčať cestou tohto sveta a chce kráčať tou cestou, ktorou nás Boh všetkých veriacich povoláva. A čeliť odporu budeme, a ako som to hovoril už predtým, opakujem to zase, lebo ideme proti svetským ideám a tomuto svetskému učeniu. Tomuto učeniu, ktoré tu diabol, ako ktorý je pánom tohto sveta, na ktorom my žijeme, vodcom. A to, že čelíme nejakým skúšam v tomto živote, neznamená, že to je nejaký Boží hnev alebo nejaký Boží trest. Je to súčasťou tohto života, tohto ťažkého, krátkeho, nespravodlivého života. Práve tieto skúšky našej viery a nejaké ťažkosti môžu mať aj osoch, pretože môžu viesť k vytrvalosti viery, k prehlbenie viery, k vytrvalosti, k budovaniu našho charakteru a k nádeji v Bohu. Preto nepýtajme sa, prečo sa mi toto deje zase, ale pýtajme sa, čo nám Pán Boh chce ukázať skrze tento problém a skrze tieto starosti. Na túto tému som robil video už nejakú dobu dozadu, tak vám ho dám do popisku, do linku. Volá sa, že nesústreďme sa na búrky v našom živote, ale sústreďme sa na Boha, kde práve konkrétne týmto topikom prechádzam trošku podrobnejšie. Tak ak chcete, tak si ho pozrite. Čo vlastne znamená spravodlivosť? My často hovoríme, že tento svet je nespravodlivý, že ľudia si zaslúžia trest a že prečo vlastne Pán Boh nezastaví všetko toto zlo. Biblia a Božie slovo otláča túto otázku na nás. List Rímanom, kapitola 3, verš 10 nám hovorí, že nie je to spravodlivého ani jedného. Taktiež verš 23 nám hovorí, lebo všetci zhrešili a nemajú slávy Božej. To je veľmi dôležité, lebo tu nám samotný Boh hovorí, že ten problém není v tomto svete ako takom. Ten problém je preto, lebo my máme ten problém v sebe ako veriaci, ako aj ako neveriaci. Všetci ľudia na svete, my za to môžeme. My máme ten problém, tú skázenosť a ten hriech v sebe, vrodený. Čiže keď sa sťažujeme na to, aké je tu zlo, prečo to Pán Boh nezastaví, aký je tento svet nespravodlivý, zlý, krutý, nemôžeme zabudnúť a pozerať len na tých druhých a na to, čo je vonku, na to, čo vidíme. Musíme pozerať na seba a dovnútra seba, lebo aj my sme tí, ktorí našim hriechom a našim zlom prispievajú práve k tomu, aby bol ten svet aj v očiach iných ešte viac nespravodlivý, viac horší a viac krutý. Musíme na to pamätať, že keď si vyberáme hriech, uprednostňujeme hriech a rozširujeme hriech, tak práve toto robíme. A vlastne je to všetko výsledkom len našeho hriechu, našej skazenosti a našej zloby. Len niekoho hriech je väčší a niekoho iný. Niekto možno pácha viac a horšie hriechy, niekto menej. Ale furt je to ten problém a tá chyba v nás samých, že my hrešíme a my sme tí, ktorí sú ten svet skazili. Tak ako keď bol Adam a Eva v tej záhrade, tak Pán Boh im povedal, že nemajú jesť to jablko, lenže prišiel diabol, pokúšal ich a oni zapričinili ten pád toho ľudstva. Keďže ten hriech máme potom aj od nich všetci vrodení, lebo máme to v sebe, tú rodenú skazenosť a proste tú rebelitu voči Božím prikázaniam. Keby mala naozaj prísť spravodlivosť Božia, tak kto by naozaj obstál pred Bohom? Kto by si mohol povedať, že je spravodlivý? Keby Pán Boh dal každému z nás presne to, čo si zaslúžime, za to, ako žijeme, tak je to smrť. Je to také isté ukrižovanie. Proste není to večný dar a život v nebi. Lenže tu vďaka Pánu Bohu prichádza kríž, kde nám prorok Izaiáš v kapitole 53 hovorí, že on bol prepodnutý za naše priestupky a zdrvený pre naše neprávosti. A takisto aj prvý list Petrov, keď nám hovorí, on sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo. Výsledkom a trestom za to, jak my žijeme a za všetku túto neprávosť, ktorá je vo svete pre nás, bola smrť. By bola smrť a večná skaza. Ale vďaka Pánu Bohu, ktorý nás miloval a umrel pre naše hriechy na kríži, že skrze neho máme milosť a môžeme ísť do neba a hriechy sú nám odpustené. A keď to príjmeme a veríme v tom, môžeme mať večný život s Pánom v nebi. Pamätajme na to, že nikto nie je spravodlivý a nikto by pred Bohom neobstal. Preto sa pozerajme na seba. Začneme z tej zmene u seba a nepozerajme sa na druhých. Kristus nevyriešil zlo tým, že by ho ignoroval, ale Boh nám dokazuje svoju lásku tým, že ešte keď sme boli aj my takí istí hriešnici a neveriaci a žili sme proti Bohu, tak zo svojej lásky umrel za nás na kríži a trpel za naše hriechy na kríži a vďaka tomu nám môže byť ospravedlené a môže mať večný život. To je ten paradox toho evanjelia, že vlastne spravodlivosť hovorí, že hriech má následky a týmto následkom je smrť. Ale milosť hovorí, že Kristus ich vzal na seba a skrze neho môžeme mať večný život a odpustenie hriechov. Čiže nie je to popretie spravodlivosti, je to spravodlivosť a milosť stretnutie na kríži. A tento svet sa nezmení, pokiaľ sa nezmení človek. Jakub nám v 4. kapitole hovorí, keď sa pýta, že odkiaľ pochádzajú vojny a boje medzi ľuďmi. A práve vtedy sa ukazuje na tie žiadosti, ktoré bojujú v človeku. Každého pokúša vlastná žiadostivosť veci, najmä hriešče, po ktorých vážne nejak skryto a tajne túži. My sa pozeráme na svet a na ľudí, na skazený svet
a na ľudí, ktorí ho akoby pokazili. Lenže my všetci sme ľudia a sme na tomto svete. Čiže my sme tí ľudia, ktorí sú skazení a ktorí ho pokazili. Preto zmena nezačína v politike, v spoločnosti, u suseda, alebo u tých zlých, alebo na internete, ale začína hlboko v srdci človeku. Preto ako nám Jakub v 4. kapitole hovorí: podajte sa teda Bohu, približte sa k Bohu a približí sa k vám. To je verš 7 a 8. Preto nehľaďme len na druhých, na všetko toto zlo. Áno, svet je zlý, nespravodlivý, ale hľaďme na seba, na náš vzťah s Pánom Bohom. Pýtajme sa, prečo ešte Boh nesmenil tento svet, prečo niektorí možno dostali spravodlivosť, alebo ešte neboli postavení spravodlivosti, ktorí by si to zaslúžili. A nesúďme druhých za to, že hriechy druhých sú iné alebo horšie. Ale začneme otázkou, ktorá je kladená na nás. Kedy ja zmením svet, kedy ja zmením samého seba. A či dovolíme vážne Bohu, aby zmenil nás, naše srdce, naše postoje a naše správanie voči druhým a voči tomuto svetu. Preto sa sústredíme na vzťah s Pánom Bohom, číslo 1 v našom živote. Nasledujme ho denne a nesúďme a neodsudzujme druhých, ale prehlbujme modlitbou a čítaním Evanielia náš vzťah s Pánom Bohom. Začneme vnútornou zmenou seba samých, tým, že sa budeme snažiť denne čo najviac pripodobniť Kristovmu učeniu a že budeme následovať Krista. A aj tým, že budeme druhých viesť Kristovi. A neochabujme, keď narazíme na odpor a nejaké protikladné idei tohto sveta, pretože problémy a odpor bude. Ale Pán je s nami a pomôže nám. Pomôže nám všetky tieto nespravodlivosti, bolesti a trápenia tohto sveta vydržať, pretože je s nami a sľubuje, že nás nikdy neopustí a že nás bude posilňovať a že všetko s ním zvládneme. S Božou pomocou to všetko zvládneme a vydržíme, aj keď je tento svet zlý a nespravodlivý. Preto verme v Boha, jeho slova, snažme sa byť ako Boh, denne ho následujme, zaprime seba a začneme tým, že zmeníme seba, že my budeme lepší, dobrí ľudia, že my prestaneme robiť zlé, odvratíme sa od zlého, budeme robiť dobré skutky, ktoré nás Pán Boh volá a budeme druhých obrácať ku Kristovu a budeme sa my snažiť priniesť toho Boha do tohto skázaného sveta, aký už je. My sa budeme snažiť žiť, ako žil ten Pán Boh, tým, že budeme ukazovať, ako som spomínal, milosrdenstvo, lásku, pravdu, odpustenie. Preto verme v Boha, v jeho prísľubenia s tým, že nám všetko pomôže vydržať a zvládnuť. A žijeme tak, ako nás volá Pán.